Vznikne nová mladá trashová kapela, tak nás to zahraje pekne pri srdci. Ale keďže my už to bereme tak trošku fotrovsky a jeden člen ešte není plnoletý a decka potrebujú veľa vitamínu, tak čerešňový kompot bude veľmi fajnový. Poďme na to všetci, kričte 3, 2, 1. Teraz budeš zdravý celý rok. Hoď to medzi ľudí, hoď to medzi ľudí. A to je super, že tu vidíme toľko mladých ľudí a má to ešte jednu velikánsku výhodu, že vy mladí, keď sa spotíte, tak to není taký kandel. Takže sa tu dá dobre dýchať, takže díky, že ste tu všetci a ešte raz teda nech sa tomu CD-čku darí, díky. Jebni to do davu, jebni to do davu! Ne, to ne! Tak ešte Blacklight vám zahrajú niečo a potom my sa sem prídeme zviditeľniť. Díky.